sú rozličné príležitosti, pri ktorých sa ľudia stretávajú. Tou krásnou kresťanskou príležitosťou je odpustová slávnosť. Vtedy ľudia prichádzajú nielen kvôli tomu, aby sa ľudsky stretli, ale aby sa spoločne stretli aj so svojím Bohom. A tak srdečne pozývam všetkých mladých ľudí k takémuto stretnutiu, kde sa spolu stretnú, spolu môžu hovoriť, ale predovšetkým spoločne sa stretnú aj so svojím Bohom a patronom Mládežníckeho centra svätým Jánom, apoštolom a evangelistom. Ten, ktorý lásku dával do popredia, istotne vyprosí veľa lásky všetkým, ktorí prídu k nemu, aby slávili odpustovú slávnosť mladých v centre mladých v Dvoriankách. K tomuto krásnemu odpustovému stretnutiu do Dvorianok pozývame všetkých animátorov, ktorí sú nielen aktuálne na škole, ale aj tých, ktorí už túto animatorskú školu absolvovali, aby sme tak túto rodinu mladých videli v celku. Istotne svätý Ján, apoštol evangelista, ako patron bude sa tešiť spolu s nami z tohoto odpustového stretnutia. Thank you.